Takže predstavme si situáciu. Tebe, áno, tebe sa podarilo úspešne dostať na vysokú školu, ale v tom je veľký problém. Máš hlad a nemáš snipers. Peňaženka ti hovorí nie. Nie je tam absolútne nič, ani centa. Ty si stále hladný, ale v tom Božej milosti Boh ti pošle 50-ku. Nie túto 50-ku, túto 50-ku ti pošle Boh. Plný radosti si ideš pozrieť Borisové video, ako prežiť s tou 50-kou, ale je tu ďalší problém. Vyučovacia hodina začne za 5 minút. A preto tu máš môj výcuc. OK, takže na prvý recept budeme potrebovať zemiaky, cibuľu, oranžovú tyč, salámu, bobkový list, a.k.a. the bay leaf, vajíčka a syr. Základné korenie ako soľ a peper nebudem spomínať, lebo to má každý doma a ak nie, tak v lese sa nachádza soľ, alebo ak vám chýba peper, tak použijete čierny čaj, aj tak chutí takisto jak peper. Takže pohoda, hej. Nakrájané zemiaky dáme na panvicu, kde sa teleportovalo maslo, aj keď vo videu maslo nepoužíval Boris, ja som ho tam dal do istoty, pretože prvýkrát som robil zemiaky na panvici a zakryl som ich pokrývkou. Medzi tým, kým sa mi robili zemiaky, som sa rozhodol pokrájať si ostatné srandy ako cibuľu, mrkvu a salamu. Trocha neskôr som skontroloval, ako sú na tom zemiaky, ale keďže ešte neboli zrobené, tak som ich ako profesionál pomiešal. Po 5 minútach som pridal zeleninu a mäso. Samozrejme pridal som aj vajíčko, aj syr, ale ja prázdna hlava som to zabudol natočiť, takže tu máte, ako to malo vyzerať. Po chvíli toho experimentovacieho varenia som to šiel ochutnať logicky a čo ja viem, také 6, 7 z 10 tomu dávam. Môže to byť dobré, ale neviem. Chýbala mi tam nejaká tá chuť. Niečo to také mastnejšie, také strašne dietné mi to prišlo. Na budúce by som mal dať strašovskú salámu asi. Áno, a ja som bol prekvapený, ale že vraj zo šupky od zemiakov sa dajú urobiť čipsy, takže zemiaky som poumýval, trocha vysúšil, pripravil si malú lyžičku šmaľcu pravčovej masti, hodil to všetko na panvicu a počkal chvíľu. Po chvíli som to vybral, dal na papier, nech to nemám až také mastné, nech si neupchám cievy a hej, bol som celkom prekvapený, aké dobre to bolo a hej, teoreticky, kým sa vám to nespečie, neščerná úplne, tak môže to byť dobre, tak jak hovoril Boris, tak na cestu bojovať s medveďami, hej, bežná vec, hej. Na tento recept budeme potrebovať cestoviny, nenarodenú sliepku a stvrdnuté mlieko. To je úplne jedno jaké, či staré, nové, platkové, celé, hoci čo, to je úplne jedno, najlacnejšie. Cestoviny necháme pováriť, to by každý z vás mal vedieť, aj vzadu to máte napísané, čo máte robiť, takže hej, nemáte čo pokaziť. Uvarené cestoviny dáme znova na panvicu, trocha aj masla pre istotu, takže budeme inverzne váriť tie cestoviny, pridáme vajíčko, syr a varíme dovtedy, kým sa vám to páči. Hotový tovar, môžeme jesť. Netreba hlavne zabúdať okoreniť soľ, peper, poprípade aj niečo viac, keď máte peniaze. Ale prekvapivo na to, jak som aj zabudol si to okoreniť, opepriť, chutilo to parádne. Bol som z toho prekvapený. Neskôr som samozrejme svoju chybu napravil, okorenil, opepril, ale inak paráda. Moje hodnotenie, dá sa to v pohode urobiť aj v lese, takže čo ja viem, 8 z 10 na to, že z troch vecí zrobené, paráda. Sebi ruke Clintone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti. Sebi ruke Clintone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti.